Čo vám ako mame najviac pomáha, keď chcete, aby vám deti naozaj povedali, ako sa cítia? Čo mne pomáha? Skôr asi by som povedala, čo pomáha im. Že sa cítia bezpečne. Hej, že nebudem ich súdiť vtedy, keď sa dôveria s nejakými svojimi pocitmi. A že ja tak používam také základné pravidlo, že na emóciu reagujem emóciou. Lebo myslím si, že toto nám v medziľudských vzťahoch veľmi často chýba, že máme tendenciu na emócie reagovať iným spôsobom. Či už radiť, alebo to racionalizovať. Ak by sme si uvedomovali, že emócia nie je niečo, čo je racionálne, tak vlastne tam racionálna reakcia nemá zmysel, hej? Že my ideme okamžite vyriešiť ten problém, lebo však keď je to moje dieťa, tak ja to musím vyriešiť, hej? Tak toto tým deťom nepomáha na to, aby sa mi zdôverovali, lebo oni potrebujú len zažiť, že ja ich vnímam, počúvam a chápem. Oni potrebujú cítiť, že sú prijaté a pochopené, videné, počuté. To je všetko.